jaký šupak sme dostali? Prvýkrát, keď som vedela. Ináč ja som dneska v podstate pokrstený. Ja som ešte nezmokol na zombe. No čo, ideš na ne, či ako? Či rozhoduje sa, či nerozhoduješ? Nie, ako môžem vyskúšať. Poďme teraz na letnú. Tibor, tak čo, počkáme také naše pršať a potom pôjdeme? Jasné, lebo skúšime hneď do potoka, tak hovor volačo. Ja som že teraz plýval s motorkou, takže... Ty tento potok si poznáš. Ty si to bol ozaj, ty ma nemohli z potoka vyťahnuť. No čo, jak v januári. A ja pod motorku. Nebol do potoka kabela. Ja to dali, že nám poslali cez leto a tam bolo tedy pokole na vodu. A januári, že tam bude stále tá istá No to do toho nie bolo, tiež aj zobrala voda dole. Po takých koriach, ktoré ma neboli vyťahnuť, ja sa utopím. No presne tak. Ale presne tak. No poďme na tú pizzu, lebo... Ja sa neobstročím. No ja na pizzu už nejdem, ja až sa dostanem do Rudna, tak rovno na lehotu. Tamto šlahneme do priehrady a... Ešte sa aj okúpeme. Ale presne No tak. však a čo? Vieš, tam už budeme mať kúsok domov každý. No tak ideme do Rudna. No poďme tam. Keď sme mokrí, tak už je to jedno. Tak ide... Ja idem rovno na lehotu, ale... Ale aj si pizzu jedna, poď halal. No ale Musí byť stále výnimka. ja som zmoknutý jak svinia.